Kúpiť byt v novostavbe v Bratislave dnes znamená, že musíte byť, ako sa hovorí, za vodou. Alebo dobre, možno nie úplne za vodou, ale určite finančne zabezpečený a aj poriadne odhodlaný. Druhá možnosť je, že musíte byť pripravení strpieť nejeden kompromis a zvládnuť nejednu nedokonalosť. V prvých dieloch Kolaudátora sme si pozreli to aktuálne najlepšie v bývaní, ale aj tá cenovka, ktorá tam bola pre mnohých z vás, ktorí nás sledujete, špičková. Projekt Verdena, na ktorý sa dnes pôjdeme pozrieť, je takým prvým pohľadom na realitu, ktorú si môže dovoliť aj obyčajný smrteľník. Verdena je dielom spoločnosti VI Group, ktorá už má za opaskom nejeden projekt. Čo tohto developera odlišuje, je výber aj menej prémiových lokalít a primárne zameranie na dostupné bývanie. Nie je to síce niečo, za čo dostávajú ocenenia, ale určite tým získavajú spokojných klientov, ktorí u nich aj opakovane nakupujú. Developer dostáva odo mňa 4,5 hviezdičky z 5. Poloha pri priemyselnom objekte Grafie je tým najväčším handicapom projektu. Nie je ju možné nevidieť ani nepočuť. My sme vlastne aj k stavebnému povoleniu, aj ku kolaudácii riešili hlukové merania. 29 decibelov bol najvyššie nameraný hluk z dopravy, ktorá je vlastne, a doprava je hlučnejšia ako tá klimatizácia, ktorú tu aktuálne počuť. Je to však zároveň bývanie v Rači pri peknej ceste, pod lesom, v pekne zabývanej štvrti, so zastávkou autobusu či električky i hneď pri dome. Dostupnosť a vybavenosť lokality hodnotím na 4 hviezdičky. Verdena svojim umiestnením revitalizuje pôvodne schátralú časť tejto mestskej štvrte. Stála tu predtým schátrala budova kultúrneho strediska. Chodili sem bezdomovci, bolo to skôr také miesto, kde sa stretávali neprispôsobiví ľudia. Takže ja si myslím, že to škaredé bolo nahradené niečím pekným. Super. Aj tu sa prihliadalo na efektivitu. Iba parkovacie miesta na ploche, v slepej uličke, za rampou. Stojiská na odpad a nič viac. Ale na čo aj? Prostrediu a verejnému priestoru musím dať 3,5 hviezdičky. Skrz územný plán bol projekt nútený mať 2 podlažia nebytových priestorov, hoci spĺňajú všetky normy na byty. To je čosi, čo môže na prvý pohľad odradiť, ale zbytočne. Mohla by to byť skôr príležitosť. Rozdiel v tej cenovke medzi nebytovým priestorom a bytom je akože celkom vysoký. Samotné byty majú efektívne dispozície aj veľkosti, tu naozaj nie je čo vytknúť. Dispozícia a skladba bytov má u mňa 4 hviezdičky. Tuto musím mať jednu malú výtku. Sme pod Karpatami, pri skvelých cyklotrasách a tak mať priestory na uloženie bicyklov malo byť už v zámere. Počet kobiek bohužiaľ tiež nie je práve postačujúci a tak ostáva iba dúfať, že developer obetuje niektoré z vnútorných garážových miest. Parkovania je tu totiž naozaj viac než dosť. Všetky vonkajšie parkovacie miesta okrem prvej rady majú pod zámkovou dlažbou urobenú predprípravu. Vie sa vyťahnuť stĺpik, zaplatí si wallbox a môže nabíjať. Spoločné priestory a vybavenie dostávajú odo mňa 3,5 hviezdičky.
Verdena je v prvom rade cenovo dostupný projekt, čo vzhľadom na lokalitu dáva úplný zmysel. Žiadne prémiové materiály alebo technologické vychytávky tu nenájdete. Všetky naše stavby, ktoré sme doteraz realizovali, sú železobetónový nosný skelet, výplňové múry od tehla. Takže všetky priečky, ktoré sú v bytoch a sú oddelované, vecko, kúpeľka, toaleta sú tehlové. Niektoré veci možno mohli byť o úroveň vyššie, to podstatné, a to odhlučnenie susednej grafie, je však urobené naozaj dôsledne. Materiálové prevedenie a technológie musím hodnotiť na 3,5 hviezdičky. Toto je projekt, ktorý sa predáva doslova sám. Cenovka vo vzťahu k polohe v rámci mesta je bezkonkurenčná. Možnosť prefinancovať úverom aj nebytové priestory je tiež plusom. Novostavba v takomto segmente, aj keď možno neupúta na pohľad, bude mať vždy skvelú likviditu pri predaji a výnosovosť pri prenájme. Tento parameter hodnotím na plných 5 hviezdičiek. Verdena je normálny projekt pre normálnych ľudí a akékoľvek kritické hodnotenia je treba dávať do kontrastu s benefitmi a hlavne s cenou. Áno, je to pri grafii, ale doslova na krok od Karpát. Áno, je tam naozaj jednoduchý štandard, ale stále je to moderná novostavba. Áno, sú tam obmedzené úložné priestory, ale to je moderné bývanie. Nakoniec tým hlavným argumentom je cenovka, ktorú si môže dovoliť takmer každý. Kežby takýchto projektov bolo čo najviac. Hodnotím ho preto na 4 hviezdičky z 5. Sme Riešime bývanie. Ak ste developer, ktorý hľadá spôsob, ako akcelerovať predaj svojho projektu alebo vyriešiť dopredaj tých posledných zložitejších kusov, ozvite sa nám. Máme pre vás dobré riešenia.